Už o niekoľko týždňov zavádza magistrát hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy a spoločnosť Odvoz a likvidácia odpadu v spolupráci s mestskou časťou Bratislava Petržalka zber kuchynského bioodpadu aj v tejto mestskej časti. Cieľom opatrenia je znížiť a odstrániť kuchynský bioodpad zo zmesového komunálneho odpadu. Ak sa zozbiera tento druh odpadu zvlášť, dá sa spracovať a opätovne vrátiť do pôdy ako hodnotný kompost. Takýmto spôsobom znižujeme objem umelých hnojív na našich poliach a podporujeme rozvoj cirkulárnej ekonomiky. Odpad používame ako zdroj. Preto je dôležité, aby ste sa do zberu zapojili aj vy. Každé mesto na Slovensku je povinné mať zavedený zber kuchynského odpadu. Táto povinnosť pripadla aj na hlavné mesto Bratislava od 1.1.2023. A na to, aby sme to od toho 1. januára mali zabezpečené na území celého mesta, tak začali sme so zavádzaním zberu kuchynského odpadu ešte minulý rok, kedy bola zavedený zber v prvej mestskej časti, mestská časť Lamač. A postupne teda pribúdajú ďalšie mestské časti a do konca roka 2022 budú zapojené všetky. Kuchynský odpad je najviac zastúpený odpad v našich košoch. Čiže triedime plasty, triedime papier, triedime kovy, ktorých je o dosť menej ako je napríklad biologicky rozložiteľného odpadu. Takže keď tento odčleníme a spracujeme ho následne na kompost, vieme ho znovu vrátiť do pôdy, tým vlastne zlepšiť vlastnosti tej pôdy a tak vlastne znižovať dopad na zmenu klímy. Čiže ten biologický odpad nie je dôležitý iba z hľadiska toho triedenia, ale následne toho spracovania a jeho využitia. A aké výsledky teda máte z tej mestskej časti Lamač, kde už v podstate prebiehla taká testovacia prevádzka? Z mestskej časti Lamač máme veľmi dobré výsledky aj z hľadiska zapojenosti. Zapojených je tam asi 87% obyvateľov. V rodinných domoch je to samozrejme oveľa viacej ako v bytových domoch. Ale čo je veľmi dôležité povedať je, že máme veľmi vysokú čistotu toho zberu. Znamená, že ten kuchynský odpad je kvalitný, je čistý, nie je znečistený nejakými inými zložkami. A to nám potvrdili aj experti zo zahraničia, ktorí minulý týždeň sa boli pozrieť práve na tú čistotu toho zberu, ktorý máme zavedený. Obyvatelia Petržalky spolu s zamestnancami OLO začínajú tým, že sa robí distribúcia košíkov, kompostovateľných vreciek a pre rodinné domy aj malých zberných nádob. Takže obyvatelia Petržalky by v prvom rade mali navštíviť distribučné centra. Robíme rôzne druhy distribúcie. Najprv je to adresná distribúcia, kedy prídeme buď priamo k obyvateľom do rodinného domu, alebo pre niekoľko vchodov bytového domu robíme tzv. Distribučné body. Druhá možnosť je, aby si prišli prevziať tieto nástroje zberu na distribučné centra. Tie robíme vždy v sobotu. A potom sú ešte také náhradné riešenia, ako sú dodatočné distribučné centra, prípadne sa môžu zastaviť u nás v OLO a tam si vybrať všetko to, čo potrebujú k oddelenému zberu kuchynského odpadu. Každá domácnosť, a tých máme teda v Petržalke 50 000, dostane odvetrávací košík, ktorý má 10 litrov a ten je určený priamo do interiéru domácnosti, či už v byte alebo v rodinnom dome. A do neho sa umiestňujú kompostovateľné vrecká, do ktorých sa teda priamo zberá tento biologicky rozložiteľný kuchynský odpad. V rodinných domoch teda dostanú ešte navyše 20-litrovú nádobu, pretože v deň odvozu umiestňujú obyvatelia rodinných domov vytriedený kuchynský odpad do tejto 20-litrovej nádoby a v bytových domoch budú mať obyvatelia prostredníctvom svojich správcov nehnuteľností alebo bytových podnikov zabezpečené a dodané 240-litrové zberné nádoby. A túto nádobu budú vykladať v deň zberu pred svoj rodinný dom. OLO teda príde, zoberie tú nádobu, vyprázdni ju a vráti ju naspäť. To znamená, že tento košík sa nebude dávať do tej nádoby, ale len to vrecko sa zoberie a dá sa do tejto nádoby. Košík zostáva doma v kuchyni. Presne tak, košík zostáva doma v kuchyni, iba naplnené vrecko sa zauzlí, dá sa do tej 20-litrovej nádoby, tá sa vyloží pred rodinný dom. Spoločnosť OLO teda príde, vyberie tie vrecka, odvezie a tá nádoba zostáva zase tej domácnosti. Čo sa týka bytových domov, tak tam naplnené kompostovateľné vrecko budú obyvateľia vkladať do takýchto 240-litrových nádob, ktoré budú mať pred svojou bytovkou a spoločnosť OLO zabezpečí vlastne ich výsyp a potom následný odvoz na to bioplynové stanice.
Informácie dostanú predovšetkým cez webové stránky OLA, magistrátu a mestskej časti Petržalka. Obyvatelia rodinných domov dostávajú 3 dni predtým, než ich navštívia naše posádky SMS-ku, kde im oznámime, kedy prídu naše posádky a prinesú im balíčky. Obyvatelia bytových domov sa informujú buď cez svojich správcov, prípadne vyvesujeme na každý vchod do bytového domu informáciu, kde a kedy sa koná distribúcia. Distribúcia v Petržalke začína 11. mája, čiže to už je o chvíľu. Budeme distribuovať balíčky, košiky a kompostovateľné vrecká od pondelka do soboty, tak ako sme už hovorili, podľa harmonogramov. Čo sa týka samotného zberu, tu je podstatné si zapamätať, že tento druh odpadu sa odváža v období od marca do konca novembra dvakrát do týždňa a v tom ostatnom období december až február sa odváža raz do týždňa. Takže pre obyvatelia sa nemusia báť, že by im odpad zapáchal alebo vytekal, pretože tento odvoz je veľmi pravidelný. Rodinné domy dostanú v rámci informačnej kampane, v rámci letáku, ktorý dostanú k dispozícii presný rozpis odvozných dní a bytové domy, obyvatelia bytových domov si túto informáciu môžu zistiť buď cez správcu alebo cez našu webovú stránku. Ale myslím si, že pre nich je podstatné, aby našli túto nádobu na stanovišti tam, kde majú nádobu na ostatný zmesový odpad. Pre televíziu Bratislava Cyril Žolnír.